Takže... To môžem aj skrútiť? Môžeš to dať po výške, ak chceš. Počkaj trošička na... Teraz tak. Čo mám skrútiť? Great. Takže babka robí vázu. Nakladne to takto len. Aha. No. Dobre, teraz daj toto. No. A tu máš brúšes. A čo viem, tu máš nejaké. A dáš sem. Nie, prečo mi to robíš? Ja toto nechcem. Môžeš dať naspäť, sakra. No. Len toto mám? Dobre. Chceš si ju aj nafarbiť? A zafarbiť by som? Zafarbiť môžeš tak. Colors. Tu máš farby. Môžeš aj posúvať. Teď môžeš tak, vidíš? On sa to farbí tak, že máš farbu. Chápeš? Že každý prúh je, no nemusíš takto ťahať. No chcem viac. No tak to stačí takto ti podržať, vidíš? Aha, nie, dobre. Spokojná? No. Dobre, takže dáš exit. A... takže môžem si takto dať, aby sme videli. Takže takáto váza z toho nakoniec vznikla. Takže toto je video o tom, ako babka robí vázy. Uvidíme, za koľko nám ju predajú.
229. Dobre. 229, paráda.